pracovisko mimosúdneho spotrebiteľského centra v Poprade i v Bratislave, internetová stránka či projekt Oko spravodlivosti. To všetko sú aktivity spoločnosti ochrany spotrebiteľov, kde vedia poradiť najnovšie aj prostredníctvom hotline linky. 0918 621 940. Je to už, dá sa povedať, známe číslo. Hotline telefonickú linku zriadila spoločnosť ochrany spotrebiteľov v apríli a odvtedy pravidelne vyzváňa. Ujalo sa to, že niekedy je veľký problém dovolať sa, treba trošku trpezlivosti niekedy. Za krátke časové obdobie vybavili vyše 120 telefonických podnetov. Vďaka hotline linke neraz odvrátili nahnuté osudy spotrebiteľov, ktorí uviazli v osídlach predajcov. My sa obracali na nás spotrebiteľa so svojimi rôznymi, ale skutočne rôznymi problémami. Linka je vyťažená, preto skôr ako zavoláte, pripravte sa na to. Skrátka dokumentáciu alebo aspoň nejaké približné informácie, na základe ktorých dokážeme priamo už zadefinovať problém a prostredníctvom tej telefonickej linke odpovedať. Hotline linka je spotrebiteľom k dispozícii v pracovných dňoch v čase od 9. do 16. hodiny. Ďalšou novinkou a zároveň užitočnou pomôckou pre spotrebiteľov je aj elektronický newsletter. To sme sa rozhodli aj my vydávať časopis, ktorý by spotrebiteľom priniesol najnovšie informácie z oblasti legislatívy slovenskej, ale aj európskej, takisto rôzne zaujímavé rady a tipy, rôzne formuláre. Začali sme napríklad s odstúpením od zmluvy, aby ľudia vedeli, ako to sformulovať. Chceme prinášať aj rozhovory so zaujímavými ľuďmi, ktorí majú čo do problematiky ochrany spotrebiteľov povedať. Skrátka, v časopise nájdete užitočné rady. K odberu mesačníka Spotrebiteľ pod ochranou sa môžete prihlásiť prostredníctvom stránky www.sospotrebiteľov.sk. Distribuovaný je zadarmo.